Ahojte, volám sa Kristianko, mám 4 roky. Rozprávam vám, čo som zažil v roku 2024. Chodím do škôlky vo Víniach a stále plávam za rybičkami. Moja zvieracia farma sa rozrástla a detský klavír som vymenil za ozajstný. Zime som začal viacej športovať. Na liečbe v Berlíne som už bol 5. krát a mi to pomohlo. A máš okulárky? Nemá okulárky. Brawo, świetnie znalazłeś, świetnie sobie radzisz. A teraz, gdzie jest obrazek? Brawo, świetnie. Na učenie budem asi používať veľkú lupu. Už sa teším na budúci rok do Berlína na ďalšiu liečbu. Ďakujem vám všetkým veľmi pekne za pomoc. Pomáhaš? Ako pošleš maminke Kde je maminka? A ešte babke? Bola jedna krávička, prišla priamo s vami, celé telo, ona mala čierno-bielej farby. Roztomilá krávička Malina sa volala, prišla k nám na návštevu, aby zdravie rozdala. Ponuku jej čestné miesto novej chladničke, ale beda, vedie pre ňu príliš maličké. Nechávam to moje mliečko v modrej flaštičke, odtedy je zácným hosťom každej chladničke. Ďakujeme veľmi pekne za vašu pomoc.